deň vám želá Vešťareň u Verony. Poďme si pozrieť týždeň od 7.9. Vodnár. V práci vám ide troška náročnejšie obdobie a tiež sa vám tu v pracovnej oblasti niečo nepodarí, kde bude ohrozený troška váš príjem. Bude potom stres troška prenášať ohľadom tejto situácii do rodiny a je tu celkovo aj v láske také troška nepohoda. Ryby. Správa z iného mesta od vašej lásky, od milovanej osoby, kde je veselosť, radosť, správa vás veľmi poteší a tým vám príde taká pohoda, spokojnosť na srdiečku. Ryby, v tento týždeň, čo sa týka lásky, veľmi pekný týždeň, ale pozor, zlodej pri vás. Všetko, čo budete kupovať, za niečo máte dať peniaze, prekontrolovať, kabelka, doklady, hej, aby tu nebola pre vás strata. Barán. Idete riešiť nejaké úradné záležitosti, ktoré majú spoločné s rodinou. Tu budete žiadať o pomoc buď blízku osobu alebo niekoho z rodiny, kde budete musieť na tie úrady chodiť a bude to tu samozrejme stáť vás nejaké financie. Aj, milí barani, v práci troška únava, vyčerpanosť. Bík. Idete do iného mesta, máte tu nejaké pozvanie a tu je troška nepohoda, nespokojnosť. Riešenie situácie nepôjde tak, ako by malo ísť, ale v zápätí, ako keby z doma, v rodine, všetko z vás opadne a budete hľadať tu riešenie pri tej situácii a riešenie ku koncu týždňa aj nájdete. Blíženci. Pozor, zdravie, hlavne muži, žalúdok, trávenie, žlčník, pankrác, podraždený, pozor, čo aj spapáte a oslabená imunita. Budete tu riešiť v pracovnej oblasti peniaze, prácu, ale ide vám aj nejaké peniaze z úradov, ktoré vás potešia. A to vám potom troška ukludní váš žalúdok. Rak. Žiarlivosť, hádka vo vzťahu, troška narušenie vzťahu, ale nakoniec ukončíte to veľmi dobre. Budete riešiť nejaké peniaze, kalkulovať. Samozrejme, deti chodia do školy, hej, všade sú nejaké poplatky a aj tu budete radši riešiť financie, čo sa týka rodinného rozpočtu. Lev. Veselosť, radosť, ktorú tu máte, tak sa zmení troška na smutok a trápenie. Idete tu niečo riešiť, či v pracovnej oblasti, ale aj v zdravotnej oblasti. Tiež vás tu zaskočí nečakaný výdaj, s ktorým nerátate a ten ako keby vás úplne troška potom prikoval k zemi, že čo ideme robiť, keď peniaze treba do rodiny a do škôl a spol. Nebojte sa, máte pri sebe vždy niekoho, kto vám pomôže a je to rodina. Panna. Idete niečo v pracovnej oblasti riešiť, kde máte tu nejaké stretnutie, nejaké rokovanie, budete celý v strese troška premýšľať, milé panny, ako dosiahnuť, aby bol z toho zisk, lebo peniaze sú treba, ale nie je vhodný čas riešiť túto situáciu. Budete potom to tiež troška do rodiny prenášať nepokoj, nespokojnosť, ale v konečnom dôsledku, aj keď nie tento týždeň, ale o také 2 týždne, sa to vyrieši a je tu veselosť, radosť. Váhy. Riešiť prácu, váhy, hľadáte si prácu, máte tu nejaké pohovory, aj pracovné, nejaké stretnutia, ale bohužiaľ nie je tu veselosť, radosť pri tom. Takže niečo sa tu nepodarí, čo sa týka pracovnej oblasti a tiež budete riešiť peniaze. Ja viem, asi všetci ich budeme riešiť tento mesiac, lebo idú deti do škôl, do škôlok a všade oslabený príjem. Takisto je to aj u vás a málo peňazí, ale popri tom váhy máte ich toľko, koľko potrebujete a viete z toho výjsť a poradiť si. Škorpión.
Ide za vami niekto, kto od vás potrebuje pomoc, je to niekto z rodiny a tu budete veľmi zvažovať. Ten niekto, kto za vami ide, škorpión, si myslí, že pomôžete, podáte tú pomocnú ruku, ale viete, že nemáte dobré skúsenosti. A máte tu sklamanie, prúser v robote. Budete očakávať, ako sa to vyvinie. Strelec. Hádka, konflikt so starším mužom od vás. Máte tu aj stretnutie nejaké pár, kde žena a muž alebo manželský pár a táto návšteva, toto stretnutie vás vôbec nepoteší a tiež budete tu riešiť nečakaný výdaj, s ktorým nerátate, ktorý vás tu zaskočí, hlavne ženy. A budete premýšľať, kde tie peniaze zobrať. Nebojte sa, prídu, ani nebudete vedieť ako. Kozorožec. Cestujete, tešíte sa. Tá cesta vám prinesie pohodu, šťastie. Môže byť, že ste boli niekde mimo a idete domov. Takže je tu veselosť, radosť, niečo sa vám aj podarí. Niečo rodinné, čo budete riešiť nejakú vec. Ale pozor, komu čo budete rozprávať. Troška nepohoda, nespokojnosť, závis a to vám môže vaše plány úplne zrušiť a narušiť. Prajem vám krásny a úspešný celý týždeň, nech sa vám darí, z láskou srdci, Verona.